Predstavujeme vám Biorhythmic, matrac navrhnutý pre hlboký oddych a regeneráciu tela počas spánku. Technológia Biorhythmic Sleep využíva prírodné minerály, ktoré podporujú relaxáciu a pomáhajú znižovať stres počas celej noci. 7-zónové jadro poskytuje chrbtici optimálnu oporu a vystúžený stred rozdeľuje matrac na tvrdšiu a mäkšiu stranu. Mäkšia strana s vysokopružnou HR penou prináša okamžitý pocit pohodlia už od prvého dňa, zatiaľ čo pevnejšia strana zabezpečuje stabilnú oporu tela. Priečné perforácie eliminujú tlakové body, matrac netlačí na kĺby a ramená počas spánku netrpnú. Biorhythmic sa vyrába v dvoch výškach 23 a 27 cm. Pri výške 23 cm máte na výber tvrdosť 3, stredne tvrdý alebo 4 tvrdý. Pri XL verzii tvrdosť 3 alebo 5 extra tvrdý. Matrac je zároveň vhodný aj na polohovateľný rošt. K našim madracom taktiež dostanete aj darček v hodnote 44 €, konkrétne ide o podložku pod madrac a taktiež o chránič na madrac, ktorý predĺží životnosť madraca, bráni prepoteniu madraca tento chránič a taktiež sa ľahko prie. Madrac Lema, ten zelený e-shop s korytnačkou.